Tak a ja som si mal dnes možnosť vyskúšať úlohu a prácu knihovníka a veľmi sa teším, pretože mal som sa možnosť stretnúť s malými čitateľmi, s väčšími, aj s tými najstaršími a bolo to pre mňa veľmi príjemné, pretože chuť čítať a vôbec navštevovať knižnice je dnes, si myslím, veľmi vzácna a naozaj čítať zaujímavé príbehy, čítať napínavé príbehy, čítať detské príbehy, detektívne príbehy. Každý v sebe skrýva osobité čaro a to čaro som cítil aj to ľudské a to si veľmi vážim, pretože aj napriek tomu, že úplne vždy ma neposlúchala tá technika, ja som obecne antitechnický typ, tak moja pani kolegyňa knihovnička ma do všetkého zasvetila a ja sa teším, že som si mohol niekoľko minút naozaj vyskúšať naplno, reálne túto prácu a potešiť tak možno tých čitateľov, vypožičať im knižku a popriať im pekný deň, pretože okrem toho, že v knižnici máte veľa dobrých knížiek, tak máte tu aj veľa dobrých ľudí a je úžasné vidieť, že s tým vypožičaním knihy prichádzajú aj ľudské príbehy, ktoré vám tí čitatelia veľakrát chcú povedať a podeliť sa s vami, povedať vám niečo pekné. A to som zažil tiež. A to si odnášam, za to ďakujem, bolo mi cťou. Knižnica, nech sa ti darí a verím, že ešte ma niekedy zavoláš. Ahoj. Priatelia, ja som bol práve slávny knihovník vo verejnej knižnici Mikuláša Kováča v Banskej Bystrici. Počujete, to je taká dobrá akcia, lebo nielen to, že som si vyskúšal, aké to je byť knihovníkom a požičiavať knižky, normálne verejnosti, normálne som tam bol za tým počítačom, toto ste priniesli, toto si požičiavate a všetko som to požičiaval a vracali sme tie knižky, naučil som sa to. Môžem povedať, nie je to až taká ľahká robota, ale je výborná tá komunikácia s tými čitateľmi, lebo sme zistili, že aj herec, aj knihovník majú veľa spoločného a to je práve, že vy musíte vedieť ako keby zdieľať a komunikovať s tým čitateľom, alebo teda divákom. Takže ja závidím všetkým, ktorí prídu po mne na túto super akciu Slavný knihovník, lebo vás čakajú úžasní ľudia a naozaj je toto super. A veľmi pekne ďakujem, že som tu mohol byť. No dneska som absolvoval vo verejnej knižnici Mikuláša Kováča nádherné podujatie Slávny knihovník. Na chvíľočku som sa mohol stať slávnym knihovníkom, dať deťom knižky, dokonca som im podpísal záložky a pracovali sme spolu a čítali knižku typ čipkovaný táto. Bolo to veľmi príjemné. Som rád, že som sa mohol zúčastniť takejto nádhernej udalosti a verím, že sa spolu stretneme s našimi kamarátmi aj na budúce. Teším sa veľmi. Ahoj! Priatelia, milovníci kníh, bolo mi veľkým potešením, že práve dnes som mohol byť ja tým slávnym knihovníkom, ktorý si sadol na stoličku, kde obyčajne sedávajú pani knihovničky. No a mohol som si vyskúšať prácu v knižnici. Bolo to pre mňa predovšetkým veľmi príjemným spomalením, pretože tá moja práca v médiách prináša neraz také zrýchlenie, že ráno som úplne na inom mieste ako večer. Tu som mohol v pokoji sedieť a čo je spoločné s tou mojou prácou je rozhovor. Čiže návštevníci, ktorí prichádzali, čitatelia, tak nenechávali len tie knihy, ktoré prišli buď vrátiť alebo si požičať, ale nechali u mňa aj slovo. To ma veľmi potešilo, dokonca jeden návštevník sa tak zarozprával, že niekoľko minút sme sa potom okrem tých kníh dostali aj k iným témam. Takže toto mám také spoločné s tým knihovníctvom. No a zároveň som mohol zaspomínať na staré dobré časy, keď som v knižnici trávil rok, pracovný rok. No a veľmi si pochvaľujem túto výbornú atmosféru. Teším sa na ďalšiu spoluprácu, pretože tá spolupráca s knižnicou je už niekoľkoročná. No a odporúčam všetkým, aby sa zastavili či už pred sviatkami alebo po sviatkoch v knižnici. Ďakujem.